naozaj prísť do také fázy, keď budem môcť povedať, ja som Žanet. A viete čo? Som cigánka. Tam, kde nie je dôvery, sa zastavuje ten systém. One, two, three. Oh, that's great. Takže nebudu umírat s tím, že si budu říkat, já jsem to neskusila. Aby sme mohli naozaj kriticky myslieť, tak potrebujeme o týchto veciach viac vedieť. Musíte veriť, že to, čo robíte, sa dá uskutočniť. A každý má pocit, že taký maličký, ako môže on niečo spraviť. And this was my first experience of the international community, and it opened my eyes. Prvýkrát v živote som si začal klásť otázky. A na čo sme tu? A kam vlastne kráčame?